Ahojte priatelia, videli ste video Igora Matoviča, ktorého vyháňajú policajti spred ministerstva vnútra, pretože v noci, keď tam už nikto nebol a bola úplná tma na ministerstve, si dovolil nasvietiť na to ministerstvo veľký nápis, že dosť bolo Fica. Bolo prijaté oznámenie od pracovníkov ministerstva, že to neželajú. Lebo to tam posunuje tých ľudí a tak ďalej. V tej budove teraz hore na tých poschodiach nie je jeden jediný úradník. Čiže vo vnútri pán Matovič. Všetky okná boli zhasnuté. Čiže čo tam sexuje po tme, alebo čo mi chcete povedať? Tak oni sa úplne zbláznili podľa mňa, že im vadí, že v noci svietíte nápis dosť bolo Fica a že Šutaj Eštok posiela policajtov, aby sa zbavili Matoviča, lebo sa nemôže pozerať na ten nápis, na tú pravdu, čo tam Igor dáva. No tak prosím vás, ak ešte nemáte tričko Dosť bolo Fica, tak choďte na stránku dosťbolofica.eu a jedno si objednajte, pretože smerákom táto pravda brutálne vadí a nechcú sa na ňu pozerať.